Dneska tu máme utváranie futbalových kartičiek. Je ich celkom dosť. Mám tu, že jeden takýto balík. A potom ešte takýto. Prvé ideme toto. Tam je toho menej a jedeme na to. Takže už to rozbalujem. Ešte vás inak. No. Počkajte, nebojte. Takže prvá karta. Druhá karta. Tretia karta. Štvrtá. Piatá. A to je šiesta. Bol tam iba 6 karít, chápete? Myslel som, že ich tam bude aspoň zo 10, alebo tak ako, ale nevadí. Ideme na druhý oný. Ja už som ho tiež tak pozerala. No. Oh. Ja vám to potom ešte ukážem. Kámo, mám mega dobré karty. Ne, škoda, že mi nepadlo Ronaldo, ale mám mega dobré karty. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. To bude na dneska všetko. Tak, ľudia, čau.